športujete? No, tak v rámci domácich prác. No a kedy si za mladí ste nejaký šport robili, nejaký rekreačne? Volejbal som hrávala v škole. To bolo rekreačne, či aj súťažne ste to robili? Chodili sme akože na súťaže zo strednej. A ste mali nejaké dobré úspechy? No, tak taký slabší trošku tým sme boli, lebo sme boli všetko malinké. Aha. Keby si teda môžete vybrať nejaký šport, tak aký by ste rada robila? Tak k tomu volejbalu, keby sa dalo, by som sa rada vrátila. A ináč na koleno nemôžem veľmi, takže len také bežné, jednoduché. A keď napríklad sledujete v televízii nejaký šport, tak čo to je? Čo máte tak najradšej? Viete, že veľmi nesledujem šport. Není na to času. A keď je napríklad krasokorčulovanie v televízii? To sa mi páči. To si zvyknem pozrieť, keď je. Krasokorčulovanie, áno, v pároch. A máte radi aj to akrobatické? No tak, pozriem sa len, že vždy ma to bolí za nich, keď padnú. Áno, povedz mi, športuješ ty? No, ja viem všetky z také zimné športy, ja športujem. Ty si riadne šikovný a robíš to nejako rekreačne, iba tak akože pre zábavu alebo v nejakom klube, že to robíš pre nejako... Pre zábavu. A ako často chodíš športovať a čo robíš? No ja často bicyklujem, aj to ma baví, aj korčulujem na lade. Ja robím všetky športy. Aj lyžuješ, hej? No to ma najviac baví to. A kde chodíš lyžovať? To neviem. A letné športy, aké zvykneš robievať? Letné? Na bicykel a ešte jedna korčule. A to chodíš aj s rodičmi, alebo už aj sám, až či asi nie? Ako často zvyknete chodiť na tie korčule? Dvakrát do týždňa, tak dáko. A ako dlho to trvá? Tak dáme si dve rovinky, tak také len jednu. Dobre. A v televízii čo tak rád pozeráš nejaký šport? Teda ak rád vôbec pozeráš nejaký šport televízii? Futbal a hokej. A čo sa ti na tom tak najviac páči na tých futbalistov, hokejistov? Keď dávajú góly. Oho, tak to je super, no. No na bych bolo čo najviac, že? A chcel by si sa stať hokejistom alebo futbalistom? No, najprv ma to bavilo a potom už ma to nebaví. Už chcem byť ten... Motorkár. Ja, ty si pretekár, takže ako Vaculík. No, vediem od neho motorku. Dobre. Takže chodívaš? No ja chodívam jazdiť na dráhu. A ako často? Tak ja som chcel ísť strašne veľakrát, ja by som chcel ísť aj 4 krát do týždňa. A v čom je problém, že nemôžeš? No lebo ja ju teraz nemám, ale mi padala reťaz. A dá sa to opraviť? Dá. A kto to opraví? Vaculík. Super. Zvykneš aj športovať? Aha, teraz hlavne cez zimu, keď máme, teraz keď je klzisko a dá sa sankovať. Takže korčulovať a sankovať, aj lyžuješ? Aj lyžujem, aj snowboardujem. A robíš to tak rekreačne, alebo to robíš aj nejako súťažne? Robím to len rekreačne. A ako často chodívaš? Každú zimu. Ale tak myslím, že za týždeň chodíš, ja neviem, korčulovať koľkokrát, snowboardovať koľkokrát? Podľa toho, ako mám čas. A kedy mám čas. S rodičmi teda, asi, hej, s mamkou alebo s tatkom? S tatom veľmi nechodievam, ale s maminou, hej. My sme chodievali sa lyžovať už od 3 rokov. Super, super. A kde ste tak zvykli chodiť lyžovať? Na Krahule a na Donovali. A zvyknete tam aj prespávať, alebo sa vždy vraciate domov? No, ako kedy. Dobre. Ale väčšinou sa vraciame domov. A prečo vlastne robíš ten šport, tie korčule, aj ten snowboard? Je to zábava, relax, alebo... No, mňa... Je to zábava a väčšinou sa pri tom aj vyrelaxujem. A takisto si potom aj zdravá? No. Aspoň mám viac pohybu. A kto ťa k tomu priviedol, k tomu športu? Mamina, otcino ma naučil lyžovať a hlavne moji starí rodičia. A ty ťa akože to korčulovanie alebo to snowboardovanie, asi rodičia skôr?
Korčulovanie mamina a ocino, snowboardovanie ocino a zlyžovanie mamina a ocino. A tí starí rodičia? Starí rodičia ma pritom len pozbudzovali. Dávali na teba pozor, krásne. Šachy. Dobre. A keď si ako taký divák, že pozoruješ niečo teda v televízii, tak aké športy rada pozeráš? Krasokorčulovanie a lyžovanie s valom. A čo sa ti na tom najviac páči? No, pohyby a že športujú ľudia. A máš rada aj to akrobatické krasokorčulovanie? To mám najradšej. To je nebezpečné. No, veď to. Ale krásne. Áno. Vidím teda, že máte paličky, takže asi športujete tým pádom. Nie vždy, lebo už volá ako nevládzem vždy. Chodívala som každý deň a už teraz, dneska som išla skúsiť, lebo mi nebolo dobre predtým. No ale to som zbadala, že keď nejdem, tak je zle. Že práve je dobre chodiť každý deň, už v našom veku. No, tak väčšinou potom po meste, keď nejdem okrutov, tak po meste. A ako často teda zvyknete chodívať na tie paličky, keď je dobre? No tak, ja sa snažím každý deň, ale tak aspoň 3 razy do týždňa, aby sa... A ako dlho vám to trvá? No tak hodina a pol, tých 6 kilometrov. Koľko? 6. 5, 6, niekedy aj 7, keď sa dobre cítim. A akú máte trasu? No okrutov celou až... Niekedy sa tadiaľ vraciam a teraz zase som sa vrátila, zase kus a domov na Klakovsku, to je akurát, merá mi, takže super. Viem, koľko, presne. Moderná, super, perfektná, aj kroky, všetko, aj spalovanie, všetko. Áno, aj, áno, ale volá, ako to stojí, mi teraz nechudnem nič. Tak ale tam ide o zdravie, nie? A ja hovorím, mne nejde o to chudnutie, ale na chrbát mi je lepšie, na chrbticu mi kázali, tak aj sa snažím. A na kloby, no. Vyzeráte super, ste štíhli? Ale no to ozaj nie, to mám nadváhu ešte. Čo spravím? A koľko krokov vám to nameria, keď vám to teda meria? Tak mala by som mať tých 1000, no ale kroky mi nemera, to mám len strop, že 1000. Ak je už navyše, tak nie, ale keď je menej, tak... A v mladosti ste aký šport obľúbovali, aký ste robili? No ja ešte ako slobodná som chodie behávala, ale nie. Rekreačne alebo závodne? Rekreačne, no. Ale aj to viete, na dedine to keď nemám s kým, tak nešiel, alebo sa dívali, že čo bola kedy. Aj teraz, že palíčky, no to mali problém všetci. To je v ihlavách. Ale to sa nosí aj takto, lebo na tú chrbticu, na ten chrbát je to lepšie. Nordic walking. No, no. Práve, že to je veľmi zdravé s paličkami. Veď za to hovorím. Tedy si predsvičujete aj chrbát. Nerozumie, viete. No. Ale ja si akože z toho nič nerobím. Keď musí... to vedia, kde mám lyže, tak poviem, nechávam si tam. Perfektne, super. A v televízii aký šport zvyknete sledovať? Čo sa vám tak páči? Ale tak ja viac už telenovely, viete, ja správy tam sa nahnevám už. Už niekedy, keď sa hádajú, ale... No ale napríklad zo športu, čo... Lyžovanie mám rada. Takže Vlhová fičí. No áno, áno. Teraz nám vyhrala práve. No áno. No to nie pokoj. A krasokorčuľovanie? To ako kedy. Ja už viete aj horšie, mne sa veľa razy drieme a už potom večer nevydrží. No pri tom pasívnom športovaní sa zvykne. Áno. Takže tak.